lasami, za gorami, za dolinami. Pobili się dwaj górale z jupagami. Hej, górale, nie bice się, ma góralka dwa brekocze, podzielice się. Hej, górale, nie bice się, ma góralka dwa brekocze, podzielice się. Za gorami, za dolinami, pobili się dwaj górale z ciupagami. Hej, górale, nie bice się, ma góralka dwoje oczy, podzielice się. Hej, górale, nie bice się, ma góralka dwoje oczy, podzielice się. Za gorami, za dolinami, pobili się dwaj górale z ciupagami. Hej, górale, nie bice się, ma góralka wielkie serce, podzielice się. Hej, górale, nie bice się, ma góralka wielkie serce, podzielice się. Dziękuję. Terko, ty môj kamarád, ja som sa teda dočítal, že ty zbieraš tie byliny, čo nejaké liečivé huby a všetko, čo tu ten Herbot navyprával. Podľa toho, čo potrebujem. No ale ja mám taký veľký problém, priatelia, ja nemôžem spávať. Čo mi poradíš? To má veľa ľudí problém. Ja som ho mával a veľmi často. Mával, už nemá. No nemám, som si našiel na to svoj liečik. To stačí trošku chmelu, trošku jačmeňa, zmiešať, uvariť, taký výborný čajík. A najlepšie dať do chladničky. Počúvate? Alebo kto má dobrú pivnicu na 6. schod, tedy to je ideálne. Jaj, a čo ťa tak trápi? No trápilo, a nič ma netrápilo, manželka, je tu? Je tu manželka. Dobre, ja... že nie, nie, ale takto. No. Tiež tak, nie a nie spať, hej. Tak vypil som jeden z chladničky, druhý z chladničky a manželke vraví, moja drahá, dneska nebudeš spať celú noc. Ona tam zobrala ma za slovo. Áno. Okúpala, navoňala, košielku dala. A čo ešte? No nespala, lebo som chrápal celú noc. Takže takýto liečik to je, ale má to aj svoje neduhy, ale je to vyskúšané a funguje. Ale tu sa teraz pošuškávalo v zákulisí, tam na bok, že teba ešte niečo trápi. Áno, je to ženského pôvodu, ja ti napoviem. Však... snívalo sa mi, vieš, pri potom, mojom nektári, áno, chmeľovom a takej blondinke. Ale oh, neviem, možno by sme vedeli pomôcť o nej, že niečo aj zistí, lebo ja viem o nej, že je blondinka, krásne spieva a pochádza z Malaciek. No to je všetko, čo nevieš. No, alebo v tom sne bola úžasná. A ja si tiež myslím, ale priatelia, o tom ďalšom, čo všetko sa môžeme od nej dozvedieť a čo všetko od nej môžeme vedieť, nám zaspieva už sama, osobne, naša hviezdička Barbora Balúchová! Nech sa páči!